Takže zobačku sme nestihli. Veľa ľudí. My ideme po vlastných. Že, Vaneska? Bohužiaľ. Včera čo ideš? Takže Vaneska na hrebienku po vlastných nohách. Vaneska, a čo keby sme išli tam hore úplne na ten kopec? Maminka, čo povieš? Mama, čo pojedli? Na tam kopec? Nie. No, a po zime som pekne v ríti s takým kopcom. A pokračujeme na Rainerovú chatu. Dúfam, že tam zdraví dojdeme. Familia. Nádhera. Úžasné. Úplne parádna vec. Tak, takúto parádu my máme na Slovensku. To je Hukot. Za mnou. Neuveriteľné. Tak tomu sa povie vodopády. No, ďalší parádny vodopád, to je Hukot. Tak, to je paráda. To je prchá. Tak z Rainerovej útulne pokračujeme na Zámkovského chatu. Je to ťažký výstup. Mamina natáčala, no, aby sme mali pamiatku na tento boj v Tatrách. Hlavne s Vaneskou boj. Tak po hereckom výkone si dáme Hollywoodskú horec gratis a potom nás čaká ďalšia túra nazad do Starého Smokavca.